dohášame momentálne v remízach butlavé stromy, ktoré ešte tlejú a ešte nejaké prípadné skryté ohniska. Čo sa týka pola, pole je v podstate od včera uhasené, ale už sa jedná len o dohášanie tých butlavých stromov a tých skrytých ohnísk. Takže ešte asi dneska do obeda strávime s tým, že sa budú odhalovať tie skryté ohniska a dohášať. A aké to bolo včera teda? Včera to bolo peklo. To obilie horelo strašne rýchlo, takže tam to bolo veľmi aj časovo, aj silovo náročné, bolo tam veľmi teplo, takže to bolo veľmi, veľmi náročné, ale tak už momentálne je to na silu o dosť jednoduchšie, ale tak ešte časovo to bude asi do obeda ešte dneska trvať. Čiže mohylu sa podarilo zachrániť? Áno, chvála Bohu, mohyla sa nám podarila zachrániť. Vlastne pole aj z jednej, aj z druhej strany sa nám podarilo odrezať od ohňa a sa tam pomerne veľká časť zachránila obilia a zachránili sa vlastne stromy na mohyle, ktoré sa vlastne nepoškodili ani žiarom, ani ohňom, takže chvála Bohu. Dobre, díky.